Dobrý deň, som Jozef Fabián. Pochádzam zo Stupavy, kde aj celý život žijem. A uchádzam sa o miesto poslanca za časť Mást v Mestskom zastupiteľstve Stupava. Preto som sa rozhodol aj natočiť toto video, aby som oslovil mojich potenciálnych voličov z časti Mást. Možno ma niektorí poznajú, niektorí menej, niektorí viacej, niektorí vôbec nie, takže krátkosti. Robil som poslanca posledné volebné obdobie, ktoré teraz končí a naďalej by som mal záujem teda pokračovať v tejto práci. Predtým, v predchádzajúcom volebnom období som bol ako člen stavebnej komisie činný, takže určite mám aké také skúsenosti z poslaneckej práce a z práce pre mesto. Čo sa týka ďalších mojich aktivít, tak tie sú spojené hlavne s činnosťou v občianskom združení Mástky potravinový spolok, ktorého som predsedom, ktoré funguje už 10 rokov a úspešne organizuje mnohé kultúrne podujatia, plus podarilo sa nám zaregistrovať ochrannú známku na Stupavské zele, čo teda prinieslo, dúfam, trošku viac osvety ohľadne tohto produktu do povedomia širokej verejnosti, plus čakáme, že teda to prinesie aj nejaké tie zvýšené výhody miestnym pestovateľom v podobe lepšieho marketingu, lepšej propagácie a teda s tým spojených aj lepších konečných cien na trhu. Vrátim sa teda ešte k tej činnosti v meste. Ako som hovoril, som momentálne ešte v končiacom volebnom období poslancom, som nezávislý poslanec a takto aj budem kandidovať do nadchádzajúcich volieb. A čo sú vaše 2-3 top témy, na ktorých by ste chceli počas 4 rokov pracovať? No, čo sa týka tých tém, tak v prvom rade by som povedal, že veľmi dôležité je to, ako bude pracovať mesto samotné na čele s primátorom, pretože tí poslanci ako takí v podstate môžu len na tom pracovať, čo im mesto teda ponúkne, alebo čo im primátor nasmeruje. Samozrejme, tie aktivity sa môžu uberať aj inými smermi, ale hovorím, že pre mňa prioritou je, aby fungovalo zastupiteľstvo ako jednotný celok, aby tam neboli nejaké proste separátne záujmy. A toto môže podľa mňa iba ten primátor stmeliť, preto je veľmi dôležité si zvoliť aj dobrého primátora. Čo sa týka tých mojich záujmov, tak vzhľadom na to, že mám skúsenosti jednak zo stavebnej praxe, jednak zo stavebnej komisie, tak určite ma zaujíma teda celkový vývoj, čo sa týka rozrastania mesta. V poslednom volebnom období som to dal jasne najavo aj tým, že teda nesúhlasím so žiadnym umelým rozširovaním mimo katastra mesta. Máme tu ešte stále dosť plôch, ktoré sme si sami schválili v roku 2005 v tom veľkom územnom pláne a stále proste doplácame na to, že vtedy sme možno tí, ktorí to schváľovali, mali veľké oči. Ono to dobre vyzerá na tom pláne, ale v skutočnosti, keď sa to začne všetko stavať, tak potom výsledok je ten, aký je teraz. Že sa nevieme z tohto mesta proste dostať, je tu jedna cesta a toto by aj ďalej pokračovalo, pokiaľ by sme tú výstavbu proste neutlmili a nehľadali v prvom rade riešenia dopravné a napojenia infraštruktúrne také, aké majú byť. Čiže v tomto smere to je jeden záujem. A druhý záujem, vzhľadom na to, že som činný aj v tej oblasti turizmu a kultúry, tak takou mojou srdcevkou sú aj Dni zela a proste tieto väčšie akcie s tým spojené, ktoré organizuje mesto v rámci, teda pod patronátom MKIC Stupava, kde by som z dlhodobého hľadiska skôr preferoval návrat k takej tej tradičnej prezentácii a nie robiť z toho nejaké veľké komerčné aktivity. Zase len na úkor toho, že tu trpia potom miestni obyvatelia. Čiže tieto dve témy sú pre mňa dosť kľúčové.
Samozrejme, je tu ďalších mnoho tém, ale ako hovorím, že to závisí od toho, aké bude kompletné zastupiteľstvo, aký bude primátor, pretože to celkové smerovanie určuje v prvom rade primátor a teda jeho zamestnanci na meste. Vážení spoluobčania Mástu a Stupavy, moje meno je Jan Kohútek, pochádzam z Mástu, kde aj žijem so svojou manželkou a synom. V profesnej oblasti som sa posledných 18 rokov venoval trestnému právu ako policajný vyšetrovateľ. V súčasnosti sa venujem vzdelávaniu dospelých. Čo sú vaše 2-3 top témy, na ktorých by ste chceli počas 4 rokov pracovať? Ako človek, ktorý žije v Máste, záleží mi na prosperite a rozvoji nášho Mástu. Vážení spoluobčania Mástu, v súčasnej dobe ste dostali do svojich schránok môj volebný program. V prípade, že budem zvolený ako poslanec za náš 8. obvod Mást, zameriam sa na rekonštrukciu chodníkov a dokončenie rekonštrukcie nášho obecného domu a jeho plnohodnotného využitia pre občanov Mástu a Stupavy. Vážení Stupavčania, milé Stupavčanky, dovolte mi, aby som vás oslovil v súvislosti so svojou kandidatúrou na poslanca Mestského zastupiteľstva v Stupave za 8. volebný obvod Mást. Volám sa Patrik Olaroci a žijem v Stupave už 50 rokov od svojho narodenia. Vždy som sa hrdo hlásil ku koreňom z nášho krásneho malebného mestečka na úpätí Malých Karpát. Vyštudoval som vysokú školu v Bratislave na Fakulte elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity. Mám mnohoročnú skúsenosť vo vrcholovom manažmente a riadení veľkých projektov a tímov, a to ako v medzinárodných, tak i slovenských firmách. Chcel by som tieto svoje skúsenosti ponúknuť Stupave, aby sa riešili veci, ktoré je potrebné riešiť. Nesľubujem, čo sa nedá zrealizovať, čo nie je reálne, ale chcem spojiť sily pre dobré myšlienky a nápady, aby sme sa v Stupave posunuli dopredu. A čo sú vaše 2-3 top témy, na ktorých by ste chceli počas 4 rokov pracovať? Tém, na ktorých je potrebné pracovať v rámci Stupavy, je veľa. Ale z tých najdôležitejších si dovolím vypichnúť napríklad potrebu dopracovania a schválenia nového územného plánu Stupavy tak, aby sa primárne riešila dopravná situácia, cestná infraštruktúra, ale aj rozvoj služieb. Mesto Stupava musí v prvom rade slúžiť občanom a nie developerom. V Stupave máme jednu z najväčších základných škôl na Slovensku. Chcem podporiť úspešné dokončenie projektu nadstavby a rekonštrukcie, a to jednak dobudovaním areálu okolo školy, ale aj vybudovaním nových športovísk. Stupava je ale príliš veľká na to, aby mala len jednu základnú školu. Chcem preto, aby sa nám podarilo zabezpečiť nový pozemok na novú základnú školu, ktorá by sa potom perspektívne v budúcnosti mohla vybudovať. Stupava je príliš veľká na to množstvo aut, ktoré tu máme. Je preto potrebné zaviesť tzv. Parkovaciu politiku, aby sme zabránili chaosu, aby sa vniesol do parkovania poriadok a aby z toho Stupava ako mesto malo aj istý finančný prínos. Mást ako vstupná brána do Stupavy pri príjazde z Bratislavy si zaslúži okrem iného aj naozaj poriadnu rekonštrukciu chodníkov, bezbariérovosť a osvetlenie priechodov pre chodcov. Už nejaký čas sa rekonštruuje tzv. Mástky obecný dom. Chcel by som sa zasadiť za čo najskôršie a najrýchlejšie dokončenie tejto rekonštrukcie, aby tento mohol slúžiť všetkým občanom na kultúrne a spoločenské akcie. V Máste nemáme žiadne detské ihrisko. Myslím si, že pre mamičky s deťmi je potrebné nájsť vhodné miesto. Niektoré už mám aj nápady, kde by sa takéto ihrisko mohlo zrealizovať. Tých myšlienok a nápadov je veľa, ale toto sú tie najdôležitejšie, ktoré by som chcel presadiť. Dobrý deň, vážení obyvatelia Stupavy. Volám sa Anna Vargová. Som kandidátkou na poslankyňu Mestského zastupiteľstva v Stupave za 8. obvod, čo tak zjednodušene znamená, že sú to ulice v Máste a bytový dom na Železničnej ulici 3 a zopár okolitých rodinných domov.
Tak ako som sa zvyknem píšiť, narodila som sa v Stupave, celý život som tu strávila, takže všetky problémy aj radosti tohto mesta sú mi dôverne známe. Dnes tu žije aj teda moja najbližšia rodina, mama, syn s rodinou a samozrejme spústa ďalšej blízkej aj vzdialenej rodiny. V končiacom volebnom období som takisto vykonávala mandát poslankyne za rovnaký obvod. Venovala som sa aj väčším témam, ako bola tvorba rozpočtu, jeho hlavne výdavková časť. A potom som sa venovala aj drobnejším veciam. Som toho názoru, že obyvatelia mesta sa nemajú starať o drobné starosti, ktoré môže za nich poslanec vyriešiť. Napríklad som sa zasadila o to, aby sme na časti Záhumenskej mali maximálnu povolenú rýchlosť 30. Starala som sa o čistotu na miestnom cintoríne opakovane. Riešila som niektoré výtlky na chodníkoch a takisto som sa zasadzovala o asfalt na Štúrovej ulici. Povedzte nám, akým 2-3 témam by ste sa chceli venovať nasledujúce 4 roky. Áno, ak budem zvolená, tak by som rada pokračovala predovšetkým v kontrole hospodárneho nakladania s majetkom obce. To je téma, ktorej si myslím, že rozumiem, pretože som celý život bola zvyknutá pracovať podľa rozpočtu s prísnou kontrolou jednak nákladov, ale teda aj príjmov. V ďalšej časti sa chcem venovať predovšetkým dostavbe, výstavbe, rekonštrukcii chodníkov. Sú mnohé miesta v mojom obvode, ktoré ešte v 21. storočí nemajú chodník. Napríklad je to Devinská cesta. Prípadne chodníky nie sú kompletné, alebo tie, ktoré sú kompletné, sú už dosť v zlom stave. A tretia oblasť je predovšetkým spoločenský a taký komunitný život už v samotnom, aj keď zatiaľ ešte nedostávanom obecnom dome v Maste sa často stretávame pri rôznych príležitostiach, tak chcela by som v tomto pokračovať. A viete, obyvatelia Stupavy, že mesto odsúhlasilo a zrealizovalo kúpu budovy bývalej železničnej stanice, ktorá tiež by sa mala najbližšie 4 roky rekonštruovať, takže veríme, že aj tam nájdeme dôstojný stánok pre naše stretnutia. Samozrejme ešte si dovolím pripomenúť, že budem stále podporovať, aby mesto malo dostatok miest v predškolských zariadeniach a takisto, aby deťom bola poskytnutá kvalitná výučba v základnej škole, aby rodičia teda nemuseli hľadať umiestnenie pre svoje deti v okolitých mestách. Takže vopred vám ďakujem za váš hlas a verím, že teda pôjdete v sobotu 29. októbra voliť. Ďakujem, všetko dobré, dovidenia.